Mene Pánovom vítam a verím tomu, že Pán Boh požehná vás, ktorí ste na tomto mieste a všetkých vás v celej našej vlasti. Verím tomu, že Pán Boh dá svoje slovo a osloví tých, ktorí potrebujú pomoc, zlomených, tých, ktorí sú zotročení, tí, ktorí nevidia nádeje. Ježíš je nádej dneška a my to vyznávame a radujeme sa, že v Ježišovi Kristovi môže byť človek zachránený, spasený i uzdravený. Milí televízni diváci, prihovárame sa k vám z Bratislavy zo športovej haly na Pasienkoch, kde už hodinu prebieha tretie evangelizačné zhromaždenie s evangelistom Reinhardom Bonke zo Spolkovej republiky Nemecko, ktorý prvýkrát navštívil našu krajinu. Prišiel na pozvanie niekoľkých cirkví v Československu. Dovolte mi, aby som vám predstavil nášho hostia. Pochádza z Nemecka. Boh ho pred 20 rokmi povolal, aby zvestoval evanjelium, Božiu lásku zjavenú v Ježišovi Kristovi v mnohých krajinách celého sveta. Evanjelium Ježiša Krista, ktoré sa zvestuje, sa prejavuje ako živé a pôsobivé. Svedectvom toho sú 100-tisícové zástupy poslucháčov, 10 000 tých, ktorí sa rozhodli byť Ježišovými nasledovníkmi a množstvo tých, ktorí zakúsili a vyznávajú Božiu milosť aj v uzdravení. Založil misijnú organizáciu CFAN Kristus pre všetky národy, ktorá spolupracuje so všetkými kresťanskými cirkvami. Ako misionár pôsobil vo viacerých krajinách, hlavne vo Filipínach, Malajzii, v celej Afrike, tiež v Anglicku, Portugalsku a v Nemecku. Obzvlášť plodná je jeho práca v Afrike. Na poslednom evangelizačnom stretnutí v Nigérii prišlo 500 000 poslucháčov, z ktorých 200 000 sa rozhodlo nasledovať Ježiša. Mnohé národy boli zmenené dobrou správou Ježiša Krista a prijali nový život a novú nádej počúvaním slova Božieho, Biblie. Dnes prišiel medzi nás, aby priniesol posolstvo, ktoré má pripravené pre náš národ. Freedom, nations will be blessed. Pretože keď evanjelium Ježiša Krista má slobodu, národ bude požehnaný. And from the bottom of my heart I say, God bless Czechoslovakia. A z hĺbky svojho srdca hovorím, Boh žehnaj Československu. Amen. Amen. Praise the Lord. Chvála Bohu. Praise the Lord. Chvála Praise Bohu. the Lord. Praise the Lord. Chvála Bohu. All right, you may be seated. V poriadku, môžete si sadnúť. And I want to come straight to my gospel message here this afternoon. A chcel by som prejsť priamo k môjmu posolstvu dnes po obede. Our gospel meetings are very lively. Naše evangelizačné stretnutia sú veľmi živé. Because we have every reason to be happy and relaxed and rejoicing. Pretože máme všetky dôvody na to, aby sme sa radovali, aby sme boli šťastní. We are not serving a Jesus Christ who is dead. My neslúžime Ježišovi Kristovi, ktorý je mŕtvý. But Jesus is alive. Ale Ježiš je živý. Jesus is alive. Ježiš je živý. And because Jesus Christ is alive, A pretože Ježiš Kristus je živý, our gospel services are alive. naše evangelizačné stretnutia sú živé. And wonderful things are happening when the gospel of Jesus Christ is being preached. A úžasné veci sa dejú, keď evanjelium Ježiša Krista je kazané. Now, I am an evangelist. I preach the gospel all over the world, Ja som evanjelista, kažem evanjelium po celom svete, especially in Africa. hlavne v Afrike. And we see how God is shaking whole nations. A vidíme, ako Boh trasie všetkými národmi. I have seen hundreds of thousands of people flocking into a single service just to hear the gospel of Jesus Christ. Videl som 100 000 ľudí, ako prichádzali na stretnutie, aby počuli evanjelium Ježiša Krista. Presidents of African nations, many presidents have called me into their homes and into their palaces. Mnohí prezidenti afrických národov volali mi do mojej kancelárie. They wanted to hear, what do you have to tell us? What have you got to say from the word of God? A chceli počuť, čo nám máš povedať o Božom slove, čo nám chceš hovoriť. In one instance, I was invited to address a whole House of Parliament. V jednom prípade som bol pozvaný, aby som oslovil celý parlament.
Indeed, praise God, the gospel is there to bless whole nations. V skutočnosti evanjelium je tu na, aby požehnalo celý národ. Now, I want to speak today about the significance of the cross of Jesus Christ. Dnes by som chcel hovoriť o význame Kristovho kríža. The significance of the cross of Jesus Christ. Význame Kristovho kríža. And I want to read from 1 Corinthians chapter 1 verse 18. A chcel by som čítať z 1. Korinťanom 1. kapitoly 18. verš. For the preaching of the cross is to them that perish foolishness, but unto us which are saved it is the power of God. Slovo o kríži je totiž bláznostvom tým, čo hynú, ale nám, ktorí dosahujeme spasenie, je mocou Božou. I repeat. Znova to zopakujem. For the preaching of the cross is to them that perish foolishness. Pretože kázanie evanjelia je tým, ktorí hynú bláznovstvom. But unto us which are saved it is the power of God. Ale pre nás, ktorí sme spasení, je mocou Božou. And I am absolutely sure that while we are now preaching the gospel of the cross of Jesus Christ, we are going to experience the power of God right here. A som úplne presvedčený, že teraz, keď budeme kázať evanjelium Ježiša Krista, budeme prežívať Božiu moc práve tu na. Say amen. Povedz si amen. Praise God. Chvála Praise Bohu, God. chvála Bohu. Now let me start off like this. Dovolte, aby som začal týmto spôsobom. It's some time ago, I was preaching in a church in Germany. At that time it was still West Germany, where I come from. Pred určitým časom som kázal v jednom zbore v západnom Nemecku. Vtedy to ešte bolo západne Nemecko. I was the preacher of the evening. Ja som kázal večer, I was the guest preacher. bol som pozvaným hosťom And I sat in the first row waiting for my turn to come and preach. a sedel som v prvej lavice, čakal som, kedy príde chvíľa pre mňa, aby som mohol And kázať. when I sat in the first row, I looked towards the platform A keď som sedel v prvej lavici, pozeral som sa na pódium. and I saw at the back an ornamental cross. A videl som na tejto čelnej stene jeden kríž, ktorý bol ako ornament. As is common in hundreds of thousands of churches all over the world. Takýto kríž majú tisícky, 100 000 zborov, cirkvi po celom svete. Just a cross for the purpose of decoration. Kríž pre účel dekorácie. It was an empty cross. Bol to prázdny kríž. I must say I prefer an empty cross. Musím povedať, že dávam prednosť prázdnemu krížu. Because an empty cross tells us a double story. Pretože prázdny kríž nám hovorí dvojnásobný príbeh. It tells us that Jesus once died on the cross, but now he is no more on the cross because he is now sitting at the right hand of the Father. Hovorí nám o tom, že Ježiš Kristus raz zomrel na kríži, ale teraz už nie je na kríži, pretože sedí po pravici Božej. Amen. Amen. Jesus is alive. Ježiš je živý. Hallelujah. Halelujá. He is On alive. je živý. And that has consequences. A aké sú dôsledky toho? Now, to come back, I saw that cross there. Teraz, keď sa vrátim k tomu, videl som ten kríž. And suddenly it was as if the Holy Spirit touched my eyes. A zrazu, ako keby Svätý Duch sa dotkol mojich očí. I saw something I had never seen before, although it was so simple and so obvious. Videl som niečo, čo som nikdy predtým nevidel, napriek tomu, že to bolo tak jednoduché a zrejmé. But it spoke to me about the significance of the cross, and I want to share that with you now. Ale hovorilo mi to o tom význame kríža a ja by som chcel hovoriť o tom s vami teraz. A cross consists of two beams. Kríž zostáva z dvoch brvien. One in horizontal position Jedno v horizontálnej pozícii and one in the vertical position. a jedno vo vertikálnej pozícii. Now, let me first talk about the beam in the horizontal position. Dovoľte, aby som teraz hovoril o brvne vo vertikálnej pozícii. It's just something we would call a dash or a hyphen. Je to niečo, čo nazývame pomlčka.
Or better still, it actually is the sign that we use at school for a minus. V skutočnosti toto znamienko používame v škole ako mínus. It's a minus. Je to mínus. Now, I believe that that minus is our part of the cross of Jesus Christ. Ja verím, že toto mínus je naša časť kríža Ježiša. I suddenly saw that in the cross of Jesus Christ, man's misery and God's plan of salvation are wrapped up. Zrazu som videl na tomto kríži ľudskú biedu a videl som Boží plán spasenia. As mentioned, that minus is our part, my part, your part of the cross of Jesus Ako som už Christ. povedal, toto mínus je tvoja, moja časť kríža Ježiša Krista. Because the Bible says that we were all born with a minus in our lives. Pretože Biblia hovorí, že každý z nás bol narodený s mínusom v našom živote. This minus is a deficiency within us. Toto mínus je nedostatok v nás. Something is missing. Niečo, čo chýba. There is an emptiness in the human heart. Je tam prázdnota v ľudskom srdci. There is a void, an emptiness, a hollow inside the human heart and being. Je tam prázdnota, je tam diera, je tam prázdne miesto vo vnútrej časti ľudskej bytosti. You can ask the smallest children. Môžete sa spýtať malého dieťaťa. Consciously or subconsciously, they are searching for fulfillment. Vedome alebo nevedome hľadajú naplnenie. Ask the teenagers. Spýtajte sa dospievajúcich. They are really hunting fulfillment, searching, hunting for fulfillment. Hľadajú po naplnení. Why? Prečo? Because something is missing. Pretože niečo im chýba. Something is missing. Niečo je chyba. The Bible says so clearly, the way of peace they do not know. Biblia hovorí jasne, pretože nepoznajú cesty pokoja. There is a minus in our lives. Je minus v našich životoch. The Bible also calls it sin. Biblia to takisto nazýva hriech. It's an emptiness, it is a void. Je to tá prázdnota, ktorá chýba. And because of this unfulfilled longing, A kvôli tomu nenaplnenej túžbe people try and search, trying to find fulfillment of life wherever it is possible. ľudia hľadajú a snažia sa nájsť naplnenie života hoci kde je to možné. Searching for genuine love, searching for peace of heart and for peace of mind. Hľadajú po pravej láske, hľadajú po pravom šťastí, hľadajú po uspokojení mysle. And while searching, they fall into many traps that Satan is making for them. A keď takto hľadajú po týchto veciach, upadajú do mnohých nástrah, ktoré Satan položil pred nich. Many people think that their fulfillment come if they can drink every day 12 bottles of Scotch whiskey. Niektorí ľudia si myslia, že ich naplnenie príde, keď môžu piť každý deň 12 fľaš skotskej whisky. But the more they drink, the thirstier they will get. Ale čím viacej pijú, tým viacej sú smední. And the more they drink, the more hopeless they will become. A čím viacej pijú, tým viacej beznádejní sa stávajú. I want to tell you something that happened. Chcel by som vám povedať niečo, čo sa stalo. One drunkard in Germany was asked why he was drinking every day. Jeden opilec bol spýtaný, v Nemecku sa spýtali opilca, prečo pije každý deň. He said, I drink because I want to forget my wife. Hovoril, pijem pretože chcem zabudnúť na svoju ženu. He must have had a monster for a wife. On musel mať nejakú obľudu na miesto ženy. And then he walks down the road and goes into the pub and fills himself up with alcohol. Išiel dole ulicou, prišiel do krčmy a naplnil sa alkoholom. After that he comes back, A potom, čo prišiel späť, staggering home, completely drunk. úplne tackajúci sa domov, úplne opitý. And when he opens the door of his house, A keď otvoril dvere svojho domova, he sees his wife double.
Videl svoju manželku dvakrát. Instead of having one monster, he now has got two monsters. Namiesto toho by mal jednu obludu, teraz má dve obludy. With this, I want to say one thing. A s týmto by som chcel poukázať na jednu vec. Wherever you are, whoever you are, Nech si ktokoľvek, nech si kdekoľvek. alcohol has never yet solved one single problem. Alkohol doposiaľ nevyriešil ani jediný problém. But alcohol has created and multiplied millions of problems. Ale alkohol spôsobil a vypôsobil, znásobil milióny problémov. I only know one who can solve our problems from their very roots. Ja poznám len jedného, kto môže vyriešiť naše problémy úplne od korena. And his name is Jesus Christ. A jeho meno je Ježiš Kristus. Jesus Ježiš Christ. Kristus. Jesus Christ. Ježiš The Kristus. Son of the living God. Syn živého Boha. Hallelujah. Halelujá. He is the Savior. On je spasiteľ. He is the deliverer. On je osloboditeľ. Jesus said, I have come to set the captives free. Ježiš povedal, prišiel som, aby som oslobodil zajatých. That includes me. To zahrňuje mňa. That includes you. To zahrňuje teba. Here in this hall. Tu v tejto hale. There at your television set. Tam pri tvojom televíznom príjimači. Jesus Christ is here to set the captives free once and for all. Ježiš Kristus je tu, aby oslobodil zajatých raz a navždy. That's that minus, a big, big, big minus. Toto mínus, toto veľké, veľké mínus. Some people, they want to come into contact with the supernatural. Ľudia prichádzajú a chcú sa nakontaktovať na niečo nadprirodzené. But instead of going to Jesus Christ, they go to other very dangerous areas. Ale namiesto toho, aby prišli k Ježišovi Kristovi, idú do ďalších veľmi nebezpečných oblastí. Let me mention something to you just briefly. Dovoľte, aby som povedal vám niečo veľmi stručné. So many people in our time, and I also know so many people here in Czechoslovakia, Mnoho ľudí v našom čase a takisto mnoho ľudí v Československu are trying to find the answer in occultism. snažia sa nájsť odpoveď v okultizme. They want to have contact with the invisible world, they say. Chcú mať kontakt s neviditeľným svetom, hovoria. And then they connect up with spiritism. A potom sa napoja na spiritizmus. And via mediums, they want to make contact with people that have died. A skrz média chcú nájsť kontakt s ľuďmi, ktorí zomreli. I want you to know what the Bible has to say about it. Chcel by som, aby ste vedeli, čo hovorí Biblia o tomto. Whether it is spiritism, Či je to špiritizmus, or whether it is divination, future telling. alebo je to predpovedanie budúcnosti. It is all from Satan himself. Všetko pochádza od samotného Satana. God said in Exodus chapter 22:18 Boh hovorí v 2. Mojžišovej 22:18, that he hates witchcraft. že čarodejnice nenávidí. God hates witchcraft Boh nenávidí čarodejstvo, because it has nothing to do with the power of God. It has something to do with the power of the devil. pretože to nemá nič spoločné s Božiou mocou, ale má to spoločné so satanskou mocou. And people who search in these areas become bound by demonic spirits. A ľudia, ktorí hľadajú v týchto oblastiach, stavajú sa poviazaní démonskými duchmi. Don't go to those who use a pendulum trying to heal the sick. Nechoďte k tým, ktorí používajú kývadlo a pokúšajú sa uzdraviť nemocných. This is not from God, it is from the devil. Toto nie je od Boha, to je od diabla. Hear the word of the Lord. Počujte Božie slovo. The word of God says that Jesus Christ saves us from the power of sin. Božie slovo nám hovorí, že Ježiš Kristus nás zachráni od moci z hriechu. And the Bible also says that by the stripes of Jesus Christ we are healed from our diseases. A Božie slovo nám takisto hovorí, že skrz rany Ježiša Krista máme uzdravené naše nemoce. This is the gospel of Jesus Christ. Toto je evanielium Ježiša Krista. Hallelujah. Halelujá. Hallelujah. Halelujá. Blessed be the name of the Lord. Nech je požehnané meno Pánove. Glory to God in the highest. Sláva Bohu na výsosti. All right, I'm still busy with that minus.
Stále som zaneprázdnený tým minusom. The minus of the cross of Jesus Christ. Minusom Ježišovho kríža. That horizontal beam. Toto horizontálne rameno, Which represents human misery and human pain and anguish. ktoré reprezentuje ľudskú biedu, ľudskú bolesť a utrpenie. People who are so frustrated and so gripped by a spirit of fear. Ľudia, ktorí sú tak nešťastní a pohltení s duchom strachu. That is the minus. To je to minus. That is the minus. To je to minus. When I was a young schoolboy in Germany, small boy, Keď som bol malý chlapec a chodil som do školy v Nemecku, there was one subject in school which I didn't like at all. bol jeden predmet v škole, ktorý som vôbec nemal rád. I hated it so much, that's why I never did anything for it. Nenávidel som to tak, že som vôbec nespravil nič preto. And that's why everything was blank here. A preto vlastne tu nás som stále mal prázdne miesto. Shall I tell you what subject that was? Mám vám povedať, aký to bol predmet? It was English. Bol to anglický jazyk. I hated English. Nenávidel som angličtinu. It was an awful business for me, English. Bola to strašná záležitosť pre mňa, angličtina. One day I came to school Jeden deň som prišiel do školy and the teacher said, today we are going to write an English dictation. a učiteľka vravela, dnes budeme písať anglický diktát. Oh, I knew I was absolutely blank up here. A vedel som, úplne som bol vymazaný. I knew nothing. Nevedel som nič. So I took my exercise out of my school book. Zobral som svoje cvičenie And I z write- knihy, z tašky, I wrote the dictation. napísal som diktát, I wrote. písal out. som I handed my book in. a odovzdal som svoju písanku. Next day, Druhý deň, when I came back to school, I got my exercise book back. keď som prišiel do školy, dostal som moju písanku späť. When I opened it, A keď som ju otvoril, I nearly fainted. skoro som odpadol. Red ink all over. Červený atrament, všade, červené more. Mistakes. Chyba. I remember I had up to 5 mistakes in a single word. Pamätám sa, že som mal 5 chýb v jednom slove. That was an Olympic record. To bol olympijský rekord. And then I put that exercise book into my school case and I was walking home. A potom som položil tento zošit do tašky a išiel som domov. And the closer I came to my house, the heavier my school case A became. čím som bližšie prišiel k domu, táto taška sa stávala ťažšou a ťažšou. With every step I remembered my mistakes. Každým krokom bližšie som pamätal na svoje chyby. They were so heavy. Boli tak ťažké. And suddenly I stood still. A zrazu som zastal. I thought, wow, I know what to do. A som si pomyslel, viem, čo mám I spraviť. opened my school bag. Otvoril som svoju tašku, I took that exercise book out. zobral som tento zošit I threw it into a ditch. a odhodil som ho do popolnice. I went into a shop and I bought a brand new exercise book. Išiel som do obchodu a kúpil som si úplne nový zošit. I put the new exercise book in my school case and now I was going home. Položil som si tento zošit do tašky a išiel som domov. And the next day I started with a clean page. A na druhý deň som začal s čistou stranou. All my mistakes were forgotten. Všetky moje chyby boli zabudnuté. Do you know what I want to tell you with this? Vieš, čo ti chcem povedať týmto? Hear the word of the Lord, you people of Czechoslovakia. Počujte Božie slovo, ľudia Československa. If you spoil an exercise book, Ak zničíte jeden zošit, doesn't matter. nezáleží na tom. You can throw it away Môžete to odhodiť. and go and buy 100 new ones if you've got the money. A môžete ísť a kúpiť si stovky nových, ak máte peniaze. But Ale if you spoil your life, ak zničíte svoj život, if you spoil your life with sin, ak zničíte svoj život hriechom, you cannot just throw the old life away and take a new one. nemôžete odhodiť svoj starý život preč a zobrať nový. Because we only got one life. Pretože máme iba jediný život. We only got one life. Pretože máme iba jediný život. Yet, A predsa, this is where the gospel comes in.
Toto je ten bod, keď evanjelium prichádza. No matter how much you may have spoiled your own life by sin. Nezáleží, ako mnoho si zničil svoj vlastný život skrz hriech. Be it alcoholism, be it adultery. Či si bol alkoholikom, alebo si bol neverný. Be it occultism. Alebo okultizmom. Or be it any other sin. Alebo hociakým iným hriechom. The blood of Jesus Christ, his Son, cleanses us from every sin. Krv Ježiša, jeho syna, nás očisťuje od všetkých hriechov. Hallelujah. Halleluja. Hallelujah. Halleluja. I challenge you, whoever listens to me. Ja vás vyzývam, nech chce ktokoľvek, kto ma počúvate. Bring your life to Jesus Christ. Doneste svoj život Ježišovi Kristovi. With all mistakes. So všetkými chybami. With all failures. So všetkými prehrami. With all bondage. So všetkými poviazanosťami. And he will save you. A on vás spasí. Forgive you. Odpustí vám. Amen. Amen. He'll give you a brand new book, so to say. Dá ti úplne nový zošit. And you will start today with a clean page. A začneš dnes s novou stranou. Old things are passed away. Behold, all things are new, is what God says in the Bible. Boh v Biblii hovorí, hľa, všetky veci pominuli, činím všetko nové. Hallelujah. Halleluja. That is the gospel. Toto je evanjelium. From old, he makes new. Zo starého robí nové. And I'm not just saying this because I studied theology. A nehovorím to len preto, že som študoval teológiu. I say this because I also received Jesus as my Savior. Hovorím to takisto pretože som prijal Ježiša ako svojho osobného spasiteľa. I say this with conviction because I stand here as somebody who has experienced what he is preaching. Hovorím to ako niekto, kto skúsil to, čo káže. Amen. Amen. Blessed be the name of the Lord. Nech je požehnané meno Pánove. This minus, don't forget, I'm still talking about the minus. Nezabudnite, stále hovorím o tom mínuse. Amen. Amen. Now, listen and watch me. Teraz počúvajte a pozorujte. I want to come to talk about that other beam now. Chcem teraz prísť a hovoriť o tom druhom rameni. This is fantastic. A toto je fantastické. This is fantastic. Toto je fantastické. I pray that you may never forget what I'm saying now. Modlím sa, aby ste nikdy nezabudli to, čo budem hovoriť teraz. My name is not very important. Moje meno nie je veľmi dôležité. You're welcome to forget my name. Nikto... môžete zabudnúť moje meno. But I don't want you to forget what I'm telling you now about the cross of Jesus Christ. Hear it. Ale nechcem, aby ste zabudli toto, čo vám hovorím o Ježišovi Kristovi. Počujte to. Listen. Počúvajte. This is our minus. Toto je náš minus. Just watch my hands right now. Pozorujte moju ruku práve This teraz. is our minus. Toto je náš minus. This is our sin. Toto je náš hriech. Our failure. Naše Our prehry, mistakes. naše chyby, Our deficiencies. naše nedostatočnosti, Our loneliness. naša Our osamelosť, emptiness. naša prázdnota, Our evil habits. naše zlé zvyky, Our bondage. naše zviazanosti, Our fear and our pain. That's all that minus. náš strach a bolesť. To je všetko toto minus. But now, Ale teraz Jesus Christ, the Son of the living God, Ježiš Kristus, syn živého Boha, came into this world. prišiel na túto zem. He came from heaven. On prišiel z neba. And this is what happened. A toto sa stalo. Jesus Christ, the Son of God, Ježiš Kristus, syn Boha, outside of Jerusalem on a low hill called Golgotha. vonku za Jeruzalémom na vrchu, ktorý sa nazýval Golgota. Jesus Christ crossed through our minus from top to bottom. Ježiš Kristus prekrížil naše mínus od vrchu do spodku. And when he crossed through our minus, he turned it into a plus. A keď on toto skrížil, tento mínus, tak to otočil do plusu. Halelúja. Hallelujah. Halelúja. Hallelujah. Halelúja. I tell you, there is power in the preaching of the cross. Hovorím vám, v kazaní evanjelia je moc. That is
Actually, that sums up the whole ministry of Jesus Christ. V podstate to zhrňuje celú službu Ježiša Krista. It sums up the whole gospel. Zahrňuje to celé evanjelium. We are not here to play church. Nie sme tu, aby sme hrali cirkev. We are not here for religious rituals. Nie sme tu kvôli náboženským rituálom. We are here to experience the power of the cross of Jesus Christ in our personal lives. Sme tu na to, aby sme prežívali moc Ježiša Krista v našom osobnom živote. Amen. Amen. And it works. A to funguje. It works. To funguje. If you call upon the name of the Lord for salvation, it works in Jesus' name. Keď voláš na Boha pre spasenie, ono to funguje v mene Ježiša. This is what the gospel does. Toto robí evanjelium. It turns a minus Mení minus into a plus. na plus. The Romans thought that the cross was just an instrument for execution. Rímania si mysleli, že kríž bol iba nástroj popravy. But the cross of Jesus is God's plus factor for you, and for me. Ale kríž Ježiša je Božím faktorom, plusovým faktorom pre teba, pre mňa. God loves you. Boh ťa miluje. Jesus loves you. Ježiš ťa miluje. Amen. Amen. This is what Jesus Christ does. Toto spravil Ježiš Kristus. He turns a minus into a plus. On otočil minus na plus. He turns negative into positive. Otočil negatívum na pozitívum. He turns night into day. Otočil noc na deň. He turns hell into heaven. Otočil peklo na nebo. He turns evil habits into freedom. Obratil zlé zvyky na slobodu. Jesus turns hate into love. Ježiš zmenil nenávisť na lásku. He turns an adulterer into a faithful husband or wife. Ježiš zmenil cudzoložstvo na verného manžela alebo manželku. Jesus turns an alcoholic into a sober person. Ježiš zmenil alkoholika na triezvého človeka. It is Jesus. To je Ježiš. Jesus. Ježiš. Who brings this mighty and these remarkable changes about. Ktorý prináša túto úžasnú a veľkú zmenu. And this is what the gospel calls salvation. A toto nazýva evanjelium spasenie. Salvation. Spasenie. For whosoever will. Pre tých, ktorí chcú. Hallelujah. Halleluja. I tell you, the gospel of Jesus Christ, every time I preach it, it thrills my own soul. Poviem vám, stále keď kážem evanjelium Ježiša Krista, vzrušuje to moju dušu. That's why I can't stand here like a statue of marble. Preto nemôžem tu stať ako socha. Because Jesus Christ is alive. Pretože Ježiš Kristus je živý. The gospel is the power of God. A evanjelium je mocou Božou. And if you come and you want to experience Jesus Christ now, you will experience him. Ak prídeš a chceš zakúsiť Božiu moc práve teraz, zakúsiš ju. Amen. Amen. Glory to God. Sláva Bohu. One day a man came to me. Jeden deň prišiel jeden muž za mňou. He was not a Christian at all. Nebol vôbec kresťanom. He said to me, I am counseling people psychologically. A hovoril, ja robím poradcu ľuďom, psychického poradcu. I said to him, well, that sounds very strange to me. A ja som mu povedal, no toto znie trochu zvláštne. I said to him, sir, tell me. A povedal som mu, pane, povedzte mi. Suppose here comes a couple, husband and wife. Predpokladajme, že teraz prichádza manželský pár. Their marriage is on the rocks, is totally broken. Ich manželstvo je úplne zničené. They come with bleeding and broken hearts to you. Prišli s krvácajúcim a zlomeným srdcom k vám. I said, tell me, how do you counsel them? A spýtal som sa, povedzte mi, ako ich budete inštruktovať, ako im poradíte. He said to me, I just calm them down. I calm them down. On hovoril, ja ich iba ich utiším. I looked him straight into the eyes. Pozrel som sa priamo do očí. And I said, Mister, a som mu povedal, pane, a man on a sinking ship needs more than a tranquilizer. Človek, ktorý je na lodi, ktorá sa potápa, potrebuje viacej a pill to calm you down. Potrebuje pomoc.
A man on a sinking ship needs something else. Človek, ktorý je na ľodi, ktorá sa potápa, potrebuje niečo iné. A man on a sinking ship needs rescue. Človek, ktorý je na potápajúcej sa lodi, potrebuje utiec. Rescue. Utiec. He needs rescue. Potrebuje utiecť. When Jesus sees a man or a woman on a sinking ship, Keď Ježiš vidí muža a ženu na potápajúcej sa lodi, he doesn't throw them a pill to calm them down. on nehodí im Tablet. nejakú tabletku, aby ich utišil. And say, feel a little bit better. A povie, cíťte sa trochu lepšie. Perish in peace. Zahyňte v pokoji. No, no, no. Nie, nie, nie. That is not why Jesus has come. Nie, preto to Ježiš neprišiel. The nail-pierced hand of Jesus will reach down Pretože jeho ruka sa natiahne za nimi and will grip that sinking person. a zadrží týchto potápajúcich sa And he ľudí will lift him up. a vydvihne ich. He will look into his eyes. Pozrie sa do ich očí And Jesus will say, a Ježiš povie, I live and you shall live also. ja žijem a ty budeš takisto žiť. Halelujá. That is the gospel. Toto je evanjelium. This is the gospel of Jesus Christ. Toto je evanjelium Ježiša Krista. Hallelujah. Halelujá. Let me sum it up. Dovoľte, aby som to shrnul. Jesus has come to turn a minus into a plus. Ježiš Kristus prišiel, aby obratil minus na plus. He has come to turn death into life. Prišiel, aby obratil smrť na život. He has come to turn sorrow into joy. Prišiel, aby obratil zármutok na radosť. Weakness into strength. Slabosť na silu. Sin into forgiveness of sin. Hriech na odpustenie hriechu. That is the summary of the gospel. Toto je zhrnutie evanjelia. I need your attention now once more. Chcem, aby ste dávali pozornosť ešte raz. Amen. Amen. Listen, Počúvajte. I want to give you a lesson in arithmetic. Chcel by som vám dať lekciu z matematiky. All right? Dobre? So for a moment I'm your teacher and you are all my students. Takže na chvíľu sa stanem vašim študentom a vy všetci ste moji učiteľom a vy všetci ste moji študenti. I give you an examination and if you pass it, you will have passed for the rest of your life. Dám vám takisto skúšku a ak prepadnete na tejto skúške, prepadnete takisto na celý svoj život. Listen, Počúvajte. this is how God is counting. Takto ratá Boh. Watch my hands and watch me. Pozerajte, sledujte moju ruku a mňa. This is how God counts. Takto Boh ratá. I alone am lost. Ja samotný som zatratený. But Ale I ja plus, that's the cross, plus, to je ten kríž, Jesus Ježíš equal rovná sa sláva Boha, Božia. Hallelujah. Dieťa Božie. I alone Ja samotný am very weak. som veľmi slabý. But Ale I ja plus, plus, that's the cross, to je ten kríž. Jesus Ježíš equal rovná sa more than a conqueror. viac než dobyvateľ. Amen. Amen. You see, Vidíme, the cross of Jesus Christ plays an important role. že kríž Ježiša Krista hrá veľmi dôležitú úlohu. Without Jesus, we are lost. Bez Ježiša sme zatratení. Without Jesus, our life doesn't make sense. Bez Ježiša náš život nemá zmysel. Without Jesus, we are stranded. Bez Ježiša sme zatratení. But if Jesus is counted to our lives, Ale ak Ježiš je pripočítaný do nášho života, we become sons and daughters of the Most High God. stávame sa synmi a dcerami najvyššieho Boha. God is adding His power, His love, His peace, His strength to you and to me. Boh prikladá jeho lásku, moc a silu tebe a mne. This is the gospel
of salvation. Toto je evanjelium záchrany. Hallelujah. Haleluja. If anyone serves sin and Satan, Ak hocikto slúži hriechu a satanovi, the longer he serves the devil, the less he has in life. čím dlhšie slúžiš diablovi, ty máš menej vo svojom živote. It's less and less and less and less and less and less, because the devil is a thief. The Bible says the devil is a thief, and every day people serve the devil, they suffer deductions. Menej, pretože Satan v Biblii je nazývaný zlodej. A čím viacej, čím každý deň slúžiš Satanovi, tým sa ti zmenšuje. Ale The word of God says, for those who have received Jesus into their lives, Božie slovo hovorí, tí, ktorí prijali Božie slovo do svojho života, seek ye first the kingdom of God and his righteousness, hľadajte najskôr kráľovstvo Božie a jeho spravodlivosť. and all these things shall be added. A všetky veci ti budú pridané. Added, Pridané. added, Pridané. added, Pridané. added Pridané. unto you. Pridané tebe. Hallelujah. Halleluja. Amen. Amen. Serving the living God through Jesus Christ, his Son, Slúženie živému Bohu skrz Ježiša Krista, jeho syna, means that every day new blessings are added unto us, added unto us, added unto us. znamená, že každý deň nové požehnanie je pridané nám. Hear me if you hear this word. Počúvajte, keď počúvate tieto slova. Come and put your life into the nail-pierced hands of Jesus now. Poďte a dajte svoj život do prepichnutých rúk Ježiša teraz. And you will be changed from minus to plus. A budete zmenení od minusu k plusu. A life that had no meaning will become full of meaning. Život, ktorý nemal význam, sa stane životom plný významu. A life of bondage changes into a life of purpose. Život poviazanosti, beznádej sa zmení na život so zmyslom. What a wonderful gospel. Aké úžasné evanjelium. What a wonderful gospel. Aké úžasné evanjelium. I challenge anybody here, Vyzývam hocikoho tu na. even if you are troubled by demonic spirits, Dokonca aj vtedy, keď ste sužovaní démonskými duchmi. or you suffer from evil habits, Alebo trpíte zlými zvykmi. people that are bound by homosexuality. Ľudia, ktorí sú zviazaní homosexualitou. Jesus Christ is the hope for the hopeless. Ježiš Kristus je nádej pre beznádejných. And if you respond to the call of his love now, you shall be delivered within the split of a second. A keď zareagujete na jeho povolanie teraz, budete okamžite v sekunde premenení. One of the most wonderful experiences I had this year Jedna z najúžasnejších skúseností, ktorú som mal tento rok, was when I preached in the town of Machakos in Kenya. bolo, keď som kázal v meste Machakos v Kenii. I was there in that big stadium, Bol som tam na veľkom štadióne and tens of thousands of people were flocking into our meeting. a 10 000 ľudí prichádzali na naše stretnutia. It was in March this year. Bolo to v marci tento rok. And you know, if you know Africa, you know that some people who are mad, Keď poznáte Afriku, tak viete, že sú tam ľudia, ktorí sú proste mentálne postihnutí. mentally deranged, Áno, mentálne postihnutí. they are not all put away into institutions. Nie všetci sú v inštitútoch, v rôznych inštitútoch. They many times are left around just to walk around and roam around. Častokrát sú opustení a len chodia dookola. And because these people are not right in their mind, many of them run around completely naked. A pretože mnohí z nich nie sú mentálne zdraví, chodia úplne nahí. Completely naked. Úplne nahí. And I don't know how it happened, A neviem, ako sa to mohlo stať, but one of those mad men ale jeden z týchto mužov, ktorý bol takto postihnutý, drifted into the stadium where all the people were. prišiel pomaly na tento štadión, kde boli všetci títo ľudia. And I stood here on the platform preaching the gospel of Jesus Christ. A stal som na pódii, kažúc evanjelium Ježiša Krista.
And suddenly while I preached, the Holy Spirit whispered in my heart and he said, exercise my authority over all demonic spirits. A zrazu som cítil, ako Svätý Duch mi hovorí, vezmi moju autoritu a preveď ju nad démonskými mocami. And I stopped. A som sa zastavil. I said, the Holy Spirit told me to cast out demon spirits right now. Som povedal, Svätý Duch mi prikázal, aby som vyhánal nečistých duchov práve teraz. And then I started to call. A začal som volať. In the name of Jesus, V mene Ježiša I break the power of every witchcraft curse. ja lomím bremeno každého prekliatia. In the name of Jesus, V mene Ježiša I cast out every demonic spirit. vyhánam každého démonského ducha. And that madman at the back, I hadn't even seen him. A tento človek, ktorý bol mentálne postihnutý vzadu, ja som ho ani nevidel. Suddenly, Zrazu it was as if lightning had struck him. bolo to, ako keby ho udrel blesk. He shook. Zatriasol sa. He looked around. Pozrel sa dookola. He looked at himself. Pozrel sa na seba. He said, A povedal, why am I naked? som nahý. Where am I? Where am I? Kde som? What is this here? Čo je toto tu na? I don't know where I am. Ja neviem, kde som. He began to ask questions. A začal sa pýtať otázky. Some of our brothers from the team came. A niekoľkí naši bratia z týmu prišli. They found that he was completely normal. Zistili, že bol úplne normálny. They took him to a river. Zobrali ho k rieke. Amen. Amen. They took him to a river. Zobrali ho k rieke. For 6 years he hadn't washed his body. 6 rokov si neumýval svoje telo. They scrubbed him clean. Úplne museli zoškrabať všetko z neho. We took him to a shop. Zobrali sme ho do obchodu. We dressed him from top to bottom. Obliekli sme ho od hlavy až k pete. And a day later he stood on our platform A deň na to stal na pódiu with a microphone in the hands. s mikrofónom v ruke. And he said, Jesus Christ has saved my soul. A hovoril, Ježiš Kristus spasil moju dušu. Jesus Christ has delivered me. Ježiš Kristus ma oslobodil. Oh, what a powerful gospel. Aké mocné evanjelium. Jesus is here right now Ježiš je tu na práve teraz, to turn negative into positive, aby otočil negatívum na pozitívum. pain into joy, Bolesť na radosť. sickness into health, Nemoc na zdravie. and your depression into great, great joy. A vašu depresiu na veľkú, veľkú radosť. I pray that cross of Jesus Christ Modlím sa, aby tento kríž Ježiša Krista may be lifted up in your heart by the Holy Spirit now. mohol byť vyvýšený v tvojom živote skrz Svätého Ducha Now teraz. I want to pray for you. Teraz sa chce modliť za teba. Now I want to pray for you. Teraz sa chce modliť za And teba. that what I preached is going to happen now. A to, čo som kázal, sa udeje teraz. Jesus will save you. Ježiš ťa zachráni. He loves you. On ťa miluje. And I love you too. A ja ťa milujem takisto. Let's close our eyes. Zavrime svoje oči. Let's close our eyes. Zavrime svoje oči. Father, in the name of Jesus, Oče, v mene Ježiša, I thank you for every ear that has heard the gospel. ďakujem ti za každé ucho, ktoré počulo evanjelium. Here in Bratislava Tu v Bratislave and across the land. a po celej krajine. In the name of Jesus, V mene Ježiša. I thank you, Lord, that Satan's power will be broken now. Ďakujem ti, že v tvojom mene satanská moc bude zlomená And teraz. that people will receive Jesus Christ as their personal A Savior. ľudia príjmu Ježiša Krista ako svojho osobného spasiteľa. While all eyes are closed, I want to ask, A keď máte zatvorené oči, chcem sa vás spýtať. who is here who wants to receive Jesus as his Savior? Kto je tu kto chce prijať Ježiša Krista ako svojho spasiteľa? You want Jesus to turn your minus into a plus, Kto chce, aby Ježiš otočil tvoje minus na plus? to save you from sin and Satan with his powerful hand. Aby ťa zachránil od moci satanskej, aby ťa vyslobodil z jeho veľkou rukou. Then I want to pray for you now. Chcem sa modliť za teba teraz. Lift your hand as a sign.
Zdvihni svoju ruku ako znak. Lift your hand as a sign. Zdvihni svoju ruku ako znak. If you want Jesus Christ to turn your minus into a plus. A chceš, aby Ježiš Kristus otočil tvoje mínus na plus. I see so many hands. Vidím toľko rúk. Let's all stand. Postavme sa všetci. And those who want Jesus to turn your minus into a plus, come quickly forward. I want to pray with you right here. And I believe Jesus is waiting. A vy, ktorí chcete otočiť, aby Ježiš otočil vaše mínus na plus, príďte rýchlo dopredu. Verím, že Ježiš čaká na vás. Come. I wait for you here. Ja čakám na vás. Just come. Príďte. Come in Jesus' name. Príďte v mene Ježiša. All of you who have lifted your hands. Všetci, ktorí ste zdvihli svoju You ruku. want to receive Jesus Christ into your heart. Ktorí chcete prijať Ježiša Krista do svojho Just života. come forward. Príďte dopredu. Come in Jesus' name. Príďte v mene Ježiša. Come in Jesus' name. Príďte v mene Come Ježiša. very quickly. Príďte veľmi rýchlo. I also, while the people are coming here, Pokiaľ ľudia prichádzajú tu na, pokiaľ prichádzajú tu na, I would like to speak a little word to those that are watching me on the television screen. Chcel by som trochu hovoriť tým, ktorí nás sledujú na televíznych obrazovkách. In a minute from now, I'm going to pray with these dear people Za chvíľu sa budem modliť s týmito drahými ľuďmi, that are responding to God's call of salvation. ktorí reagovali na Božie povolanie k spaseniu. And I want you also to repeat this prayer after me so that you can receive Jesus as your Savior now. A takisto chcem, aby ste vy opakovali túto modlitbu, aby ste prijali spasenie takisto. Wherever you are, Nech ste kdekoľvek. Jesus is with you now. Ježiš je teraz s tebou. And he is now here to turn your minus into a plus. Come forward quickly, A je please. tu na to, aby otočil tvoje Come a bit mínus quicker, na come a bit plus. Zväzť evanjelia nie je iba rozprávanie. Je to zvestovanie v plnej moci. Preto ho sprevádzajú znamenia a divy. Tam, kde prichádza Božia milosť, Božie kráľovstvo, tam sa mení nielen duchovný život človeka, ale aj telesný. Zväzť evanjelia prináša pokanie a tiež radosť z odpustenia hriechov. Vedie k novému životu, k znovuzrodeniu. Keďže je Božou rečou k človeku, vyžaduje od neho rozhodnutie. Práve k takémuto rozhodnutiu sú tu v športovej hale všetci vyzývaní. Kto poznáva, že Boh ku nemu hovorí, môže výjsť dopredu a vyjadriť tým postoj k tomuto pozvaniu, prijať Božiu lásku do svojho života slovami Pána Ježiša Krista, narodiť sa znovu a žiť nový život s Bohom. And I realize A uvedomil som si, that I need salvation. že potrebujem spasenie. I pray this moment, Modlím sa v tejto chvíli. Son of God, Syn Boží, Jesus Christ, Ježiš Kristus, save my soul now. spás moju dušu teraz. Turn my minus into a plus. Otoč moje mínus na plus. Break all satanic bondage. Znič všetky satanské povezanosti. And set me free. A osloboď ma. I put my faith in you. Ja kladiem svoju vieru v teba. I now believe with my heart Teraz verím v svojom srdci. what I confess with my mouth. To, čo vyznávam svojimi ústami. Jesus Christ is now my Savior. Ježiš Kristus je teraz môj spasiteľ. My sins are forgiven. Moje hriechy sú odpustené. I believe it. Ja verím v to. I receive it. Ja to prijímam. That I am now a child of God. Že som teraz dieťa Božie. In the name of Jesus, amen. V mene Ježiša. Amen. And now, Lord, I pray with the authority that you have given us.
Teraz sa, Pane, modlím s tou autoritou, ktorú si nám dal. When you said, what ye bind on earth shall be bound in heaven, and what ye loosen on earth shall be loose in heaven. Keď si povedal, čo zviažete na zemi, bude zviazané na nebi, a čo rozviažete na zemi, bude rozviazané na nebi. In the name of Jesus, I bind every evil spirit and demon power. V mene Ježiša viažem každého nečistého ducha a démonskú moc. In the name of Jesus, I break every curse of the devil upon the lives of the people. V mene Ježiša ničím každé prekliatie diabla nad životmi ľuďmi. In the name of Jesus Christ, the Son of God, V mene Ježiša, Syna Božieho, I set these people free. oslobodzujem týchto ľudí. I set you free. Oslobodzujem vás. I set you free. Oslobodzujem vás. You are free. Si slobodný. In the name of Jesus. V mene Ježiša. In the name of V Jesus. mene Ježiša. In the name of Jesus. V mene Ježiša. And this goes to you that have watched us on the air. A vy, ktorí nás pozeráte, sledujete na televízii. Praise the Lord that He has forgiven your sins. Chvála Bohu, že takisto odpustil vaše hriechy. Begin to thank the Lord that He has crossed through your minus. Začnite ďakovať Bohu, že prekrížil vaše mínus. And as from today, follow Jesus with all your heart. A od dnešného dňa nasledujte Ježiša z celého svojho srdca. You and your family shall serve the Lord. Ty a tvoja rodina bude slúžiť Bohu. Let's give a big hand for Jesus. Zatlieskajme Ježišovi. Hallelujah. Halelúja. Hallelujah. Halelúja. Hallelujah. Halelúja. Hallelujah. Halelúja. Blessed be the name of the Lord. Nech je požehnané meno Pánove. Praise God. Chvála Bohu. Listen. Počúvajte. Amen. Amen. The Bible says there's joy in heaven over one sinner that comes to repentance. Biblia hovorí, v nebi je veľká radosť nad jedným hriešnikom, ktorý činí pokánie. Now that you have reached out for Jesus Christ, Teraz, keď ste sa natiahli za Ježišom Kristom, there's great joy in heaven. je veľká radosť v nebi. And your name has been written into the Lamb's book of life. A vaše mená sú napísané v baránkovej knihe života. I urge you now to read the word of God. Nalieham na vás, aby ste čítali Božie slovo. Go to a church where the full gospel is being preached. Choďte do cirkvi, kde sa káže plné evanjelium. Where you hear the gospel preached as I have preached it here today. Kde počujete kázať evanjelium tak, ako som to kázal. And you will be filled with the power of the Holy Spirit. A budete naplnení mocou Svätého Ducha. I believe here are some who one day are going to preach the gospel as Reinhard Bonnke preaches it today. Verím, že sú tu na niektorí, ktorí budú kázať evanjelium tak, ako Reinhard Bonnke to kázal dnes. I don't preach the gospel because I'm somebody special. Nekážem evanjelium, pretože som niekto But iný, I zvláštny. preach the gospel because Jesus has saved me and the Holy Spirit has filled me. Kážem evanjelium preto, lebo Ježiš Kristus ma zachránil a Svätý Duch ma naplnil. And the same shall happen to you. A to isté sa stane aj The vám. same will happen to you. To isté sa stane aj vám. God has a greater purpose for your life. Boh má veľký účel pre váš život. God has a great purpose for your life. Boh má veľký účel pre tvoj život. Serve Him with all your heart Slúž mu celým svojim srdcom and follow Him a nasleduj ho in Jesus' name. v mene Ježiša. How many of you believe that Jesus has crossed through your minus and turned it into a plus? Then lift your hand. Koľký z vás veríte, že Ježiš Kristus prekrížil vaše mínus a otočil na plus? Zdvihnite svoje ruky. Wave your hand. Zamávajte svoju ruku. Hallelujah. Halelúja. Hallelujah. Let's rejoice. Come on, let's Radujme rejoice. sa. Let's sing and let's rejoice. Spievajme In a radujme Jesus' sa v name. mene Ježiša. Toto je deň, ktorý dal nám Pán, ktorý dal nám Pán. Radujme sa, veselme sa, zaznie pieseň chvál, zaznie pieseň chvál. Toto je deň, ktorý dal nám Pán, radujme sa, zaznie pieseň chvál. Toto je deň, ktorý dal nám Pán. Dnes je ten deň. Dnes je ten deň, ktorý dal nám Pán, ktorý dal nám Pán. Radujme sa, veselme sa, zaznie pieseň chvál, zaznie pieseň chvál. Toto je deň, ktorý dal nám Pán. Radujme
Hallelujah. Halleluja. This is not a gospel show. Toto nie je evangelizačné show. This is not a performance. Toto nie je nejaké divadlo. This is the expression of true salvation. Toto je vyjadrenie pravého spasenia. We are rejoicing because Jesus has filled our hearts with joy. Radujeme sa pretože Ježiš naplnil naše srdcia radosťou. We have passed from death unto life. Prešli sme zo smrti do života. And from the power of Satan unto the power of God. A z moci satanskej do Božej moci. We have reasons to rejoice. Máme dôvod radovať sa. This is the day. Sing it again. Toto je deň, spievajme znovu. Je deň, toto je deň, ktorý dal nám Pán, ktorý dal nám Pán. Hrozí nový vojnový konflikt. Urobili sme ďalší krok a domov. Odhalili zločiny plynúce z drogovej závislosti, označili ju za hlavnú príčinu kriminality vo viac ako 2/3 celej Nové krajiny. šokujúce dôkazy o tom, že viac ako 50% obyvateľov v týchto mestách žije pod hranicou chudoby. Spotrebitelia a úverové inštitúcie nestačia s dychom pri pretekoch s rastúcou infláciou. Zlé časy a prehlbenie ekonomických ťažkostí očakáva väčšinu rozvojových Pacienti krajín. v mladom a strednom veku sa svojim ošetrujúcim lekárom sťažujú na rastúci pocit beznádeje, ktorý je hlavným symptómom ochorení. Z dennej tlače a televízneho spravodajstva sa dozvedáme o narastajúcich problémoch i sociálnych a politických zmenách na celom svete. Mnohí ľudia v Európe sa pýtajú, jestvujú odpovede na otázky, s ktorými sa denne stretávame? Máme ešte vôbec nejakú nádej? Kristus môže od základu zmeniť tvoj život. Ak mu uveríš a začneš mu dôverovať, veci, ktoré sú v tvojom srdci a živote pokazené, sa napravia a obnovia. Teraz je čas rozhodnúť sa pre posolstvo nádeje, lásky a nového života v Ježišovi Kristovi. Už viac ako 40 rokov hlása Billy Graham posolstvo. Kristus je odpoveďou. Ľudia potrebujú Boha a môžu ho osobne spoznať. Táto zvesť presahuje politické i kultúrne medze a prihovára sa srdcom a životom žien i mužov. Jeho posolstvo je veľmi dôležité. Hovorí o tom, že život je niečo viac ako materiálne veci. Prijímajú ho hlavy štátov na celom svete. Rešpektujú ho ako muža, ktorý má aktuálne posolstvo pre naše storočie. Stretol som ho na prízemí, nie náhodou. Ak by ma nebol prišiel navštíviť on, bol by som ho vyhľadal ja. A tak teraz chcem privítať tohto veľkého syna Severnej Karolíny. Billyho Grahama počúvajú bohatí, chudobní, nevzdelaní i vzdelaní, vstúpenci mnohých náboženských smerov. Kázal už takmer v každej krajine sveta. V Afrike, v Ázii, v Latinskej Amerike, v západnej i východnej Európe. Jeho posolstvo upozorňuje každého človeka na potrebu poznať Boha osobne. Svet misie vznikol rozšírením služby Billyho Grahama na celom svete. Moderná technika